Pripútajte sa, nastavte si zrkadla a zabudnite na Fast and Furious. Kto ma ešte nepozná, ja som Ondrejos a dnes sa vrátime do roku 1994, kedy auta mali pixely veľké ako tehly a polícia vás naháňala za to, že ste šli 120 tam, kde bola povolená 100. Toto je 20 zaujímavostí o prvom Need for Speed. Prvá zaujímavosť. Spolupráca s Road and Track. Toto nebol len marketingový ťah. Tým z EA sa skutočne stretol s redaktormi najprestížnejšieho motoristického magazínu v USA. Vývojári chceli, aby každé auto malo presnú charakteristiku od krútiaceho momentu až po dĺžku brzdnej dráhy. Výsledkom bolo, že ak ste v hre presadli z Dodge Viper do Ferrari, reálne ste cítili rozdiel v ovládaní. Na rok 1994 to bolo niečo nevydané. Druhá zaujímavosť. Éra interaktívneho CD-ROM. Need for Speed 1 vyšiel v dobe, kedy boli CD-ROM mechaniky novinkou a vývojári boli posadnutí tým, že na disk sa zmestí veľa dát. Preto hra obsahuje tie legendárne videá. Každé auto malo vlastnú prezentáciu s epickou hudbou a rozprávačom, ktorý vám čítal špecifikácie ako v autosalóne. Pre decká v 90. rokoch to bol hlavný zdroj informácií o superšportoch, keďže internet bol vtedy v plienkach. Tretia zaujímavosť. Exkluzivita pre 3DO. Mnoho ľudí si myslí, že Need for Speed je odchovancom PlayStation. Pravdou je, že hra bola pôvodne vlajkovou loďou pre konzolu 3DO Interact Multiplayer. Tá stála vtedy šialených $700 a takmer nikto ju nemal. Až keď EA pochopilo, že na 3DO zbohatnú len ťažko, portovali hru na PC, PlayStation a Saturn. Táto prvá verzia na 3DO je dodnes považovaná za jednu z vizuálne najčistejších. Štvrtá zaujímavosť. Ten otravný chlapík, The X-Men. Ak ste hru hrali, určite si pamätáte na tie videá, ktoré sa spustili po pretekoch. Objavil sa tam chlapík menom The X-Men. Ak ste vyhrali, uznal vás. Ale ak ste prehrali, totálne vás vysmial. What are you, pulling a trailer or something? Watching you drive is like watching mold grow. Tento druh interakcie s hráčom bol vtedy revolučný a neskutočne otravný zároveň. Piatá zaujímavosť. Fyzika, ktorá trestala. Väčšina vtedajších hier neriešila ako radíte. Need for Speed 1 vás však vyfackal. Ak ste pri manuálnom radení podradili v príliš vysokej rýchlosti, auto nielenže spomalilo, ale motor vydal zvuk, ako by ste doň hodili hrste skrutiek. Hra simulovala poškodenie motora pri zlom zaobchádzaní, čo je detail, ktorý dnes v arkádach často chýba. Šiesta zaujímavosť. Policajné naháňačky. Need for Speed nebol prvý s políciou, ale bol prvý, ktorý polícia pôsobila ako skutočná hrozba. Nemali ste žiadne zbrane ani nitro. Jedinou obranou bola rýchlosť a kľučkovanie v premávke. Ak vás chytili, dostali ste pokutu. Ak ste nazbierali 3, išli ste do basy a hra skončila. To dodávalo pretekom v premávke obrovské napätie. Siedma zaujímavosť. Legendárna trať Coastal. Coastal je pravdepodobne najznámejšia trať v histórii série. Inšpirovala sa Tichomorskou magistrálou v Kalifornii. Prečo je dôležitá? Pretože v nej bol ten ikonický tunel a dlhé rovinky, kde ste mohli vyžmýkať z Lamborghini Diablo maximálku 320 km/h. Ten pocit rýchlosti, keď sa okolie rozmazalo, bol vtedy vrcholom technológie. Osma zaujímavosť. Skrytý klenot Warrior. Ak ste do menu napísali správny kód, odomkli ste auto Warrior. Nebolo to Ferrari ani Porsche, ale fiktívne auto od EA. Vyzeralo ako kríženec Batmobilu a vysávača. Malo fialové plamene z výfuku a bolo prakticky neporaziteľné. Bol to prvý náznak toho, že Need for Speed vie byť aj poriadne uletená arkáda. 9. zaujímavosť. Pohľad z kokpitu. V roku 1994 ste v Need for Speed mohli vidieť, ako sa ručička tachometra reálne hýbe podľa otáčok. Ale čo je ešte šialenejšie, v hre fungovali smerovky. A ak ste zatáčali, na palubnej doske blikala kontrolka. Úplne zbytočný detail pre preteky, ale neskutočný detail pre imerziu. 10. zaujímavosť. Zvuky nahrávané v teréne. EA si nepomohlo žiadnou zvukovou bankou. Reálne zobrali mikrofóny, prenajali si auta a nahrávali ich na tratiach. Zvuk 8-valca v Dodge Viper bol autentický rev, z ktorého vtedajšie plastové repraky k počítačom skoro zhoreli. 11. zaujímavosť. Cestná premávka. V tej dobe bolo bežné, že na trati ste boli len vy a súperi. Need for Speed 1 priniesol Traffic. Tieto náhodné autá, často hranaté sedany, tam neboli len na okrasu. Mali vlastnú AI a dokázali vám úplne zničiť rekordný čas, ak sa rozhodli odbočiť práve vtedy, keď ste ich odbiehali. 12. zaujímavosť. Školský autobus a dodávka. Cez cheaty ste mohli premeniť všetky autá v premávke na rýchle beštie, alebo ste mohli sami jazdiť na školskom autobuse. Predstavte si to,
Lamborghini Diablo sa snaží predbehnúť žltý školský autobus, ktorý ide 250 km/h. Čistý bizár. 13. zaujímavosť. Rozdelenie trate na segmenty. Need for Speed 1 nebol len okrúžený na štadióne. Trate City, Coastal a Alpine boli lineárne. Boli rozdelené na 3 časti. Po každej časti sa vám uložil čas a videli ste krátku animáciu. Navodzovalo to pocit skutočnej cesty naprieč krajinou, čo neskôr definovalo diely ako The Run. 14. zaujímavosť. Skutočné mená pretekárov. Súperi v hre neboli len anonymné autá. Mali mená ako V-Man či Viper. Každý mal mierne odlišný štýl jazdy. Niektorí jazdili čisto, iní vás vytlačili z cesty pri každej príležitosti. 15. zaujímavosť. Replay systém. Hra obsahovala jeden z najlepších systémov opakovaných záberov svojej doby. Mohli ste si pozrieť svoj pretek z rôznych filmových kamier. Bolo to tak dobré, že ľudia si svoje preteky nahrávali na VHS kazety, aby sa pochválili kamošom. 16. zaujímavosť. Žiadne Porsche. Zaujímavosťou je, že v úplne prvej verzii 3DO bolo Porsche, ale chýbalo v Special Edition. Neskôr sa však vzťah EA a Porsche stal takým silným, že vznikla hra Need for Speed Porsche Unleashed, ktorá bola exkluzívna len pre túto značku. 17. zaujímavosť. Manuál k hre bol ako encyklopédia. Dnes si hru stiahneš a hráš. V roku 1994 si k Need for Speed dostal hrubú knižku, kde boli popísané nielen ovládacie prvky, ale aj história každej automobilky a technické detaily motorov. Bolo to čítanie na toaletu na niekoľko dní. 18. zaujímavosť. Názov mohol byť iný. EA uvažovalo o názve Road and Track Presents Overdrive. Našťastie niekto v marketingovom oddelení dostal osvietenie a prišiel s údernejším Need for Speed, čo je citát z filmu Top Gun. 19. zaujímavosť. Limitovaný počet snímkov. Pôvodná hra bežala na PC v DOSe a bola optimalizovaná pro procesory 486. Ak ste mali vtedajšie dielo, hra bežala plynule, ale fyzika bola naviazaná na snímkovanie. To znamenalo, že na príliš rýchlom počítači sa hra občas správala nekontrolovateľne. 20. zaujímavosť. Odkaz, ktorý žije dodnes. Prvý Need for Speed definoval subžáner Supercar Racing. Bez neho by sme pravdepodobne nemali Forza Horizon ani Drive Club. Nastavil laťku pre prezentáciu aut, ktoré mnohé hry neprekonali ani o 10 rokov neskôr. Bol to milostný list automobilizmu. Toto boli 20 zaujímavostí o legende, ktorá nám v detstve ničila klávesnice a ovládače. Napíšte do komentárov, ktoré auto bolo vaše obľúbené. Ja vám ďakujem, že ste zhliadli videjko až sem do konca. Nezabudnite zanechať odber, lajčiť, komentár a veľmi mi pomôže, keď videjko cez mobil vychválite. Majte sa krásne a čauky.